Natália Rusňáková a pochádzam z Krožilovice. Sme ísť? 10 sekúnd. 12, 9, 6. 3, 2, 1. Девять. Ровно 17. Poď ešte, poď zlato. 43, ešte 7. Четыре. Еще один. Еще докончи. Ой, оно. Thank you.
10, ešte 2. A 9. Ešte 4. 7, ešte 2. A jo, na 1 ešte. Tak. Od minútka a pol. Ešte jeden. To je ona. Náda minúta. Poď ešte 40 sekúnd, poď. Myslím, to je ono 8. Dvanásť, 19 sekúnd ešte. Super, 10 sekúnd. To je na 25, tak, pološiadlo. Tak nalož si. Nie si tam rovno peťky, si tam nedáš rovno. Čo? Nedáš si tam rovno peťky. Úplne pohode si to dala. No jo, no, super. Koľko ješi času? 3 minúty. 2 a pol, si tam dať. 3 minúty teraz, presne. 3 minúty máš ešte, hej.
dvě a čtvrť. A jo, no. Minuta a pol. Chod si zobrať pás. Vydýchaj trošku. Minuta a štvrť. Minuta. Pôjde si. Dvadsať sekúnd. Naprav si aj ten pravý ešte. Čo je pravá? Tam. Tak, sorry.